Dnes večer najvýznamnejším človekom, ktorý tu je, je Lubomír Longaver a najvýznamnejšou vecou je táto kniha. Modernosť tradície. Užitková grafika na Slovensku po roku 1918 a tu je, že jednotka, ale správne by malo byť, že 1/7, akože jedna zo siedmých. Neviem, koľko budem žiť. No ale tak plán. Je to tak zariadené, že je lepšie nevedieť, kedy zomreť. Áno, to... No, takže som to tam aj napísal, že neviem, koľko budem žiť, to by som len chcel. Ale chceli by ste 7 urobiť dielov. Po 70. roky. Po 70. roky. Táto kniha vyšla pred 2 týždňami asi zhruba a podľa mňa je to jedna z takých ako udalostí, ani nie že literárnych, ale takých literárno-kultúrno-umeleckých, pretože je to strašne zaujímavé, čo v tej knihe je. No a ja by som teraz položil pár otázok autorovi a potom môžete prípadne položiť pár otázok autorovi vy, ak vám nejaké otázky napadnú. Tak, si odklipkávať? Môžete si kľudne klipkať popri tom. Je to trochu také zvláštne, lebo my sme sa pred chvíľou sme tu robili rozhovor, ktorý vyjde v časopise Týždeň, v najobľúbenejšom časopise pána Longavera. Ja ho čítam. Veď hovorím. Ja len kritizujem niektoré veci. To je najlepší. Kritický čitateľ je najlepší čitateľ. To je najlepšie, úplne. Oči ma bol, ja už nie som taký knihožerúd ako za mladé. No a sme sa už o niektorých veciach, ktoré teraz sa asi budeme rozprávať, už rozprávali pred pol hodinou, ale predsa len vám položím otázku, ktorú som vám dal pred pár minútami, že ako vznikol ten nápad pustiť sa do histórie užitkovej grafiky na Slovensku? No, ten motív, základný motív je trúc. Trúc. Proste niekto má, ako by som to formuloval, na série a chcem mu ukázať, že takto. Keď mi povedal, že niekto mi povedal, že sa to nedá, že nie sú peniaze, že sa nemôže a že teda ako nič nie je, tak takto. Takže moja spolupráca s kunsthistorikmi, nebudem menovať, boli traja, stroskotala. Čo boli by tie pôvod, že s nimi ste to mali? Do ktorých som húčal, že tieto dejiny potrebujeme. Ja som učiteľ, ja som 22 rokov odučil. Bol som 13 rokov vedúci ateliéru užitkovej grafiky, teda grafického dizajnu na Vysokej škole výtvarných umení. No, a predtým som to študoval na tej škole a práve prišiel jeden z mojich žiakov. Áno, šikovný žiak. Daniel Blonsky. Vítaj, Daniel. Ahoj, Dan. Strašne málo ľudí je tu, kde sú? Budem to zapisovať, že kto tu bol. Bol tu priebol, indexy potom môžete. Čiže trúc bol motív? Áno, trúc. To u mňa je to dosť častý motív. Áno. No, dokonca základný. No a... Viete, ja som tretí brat, tak takto, šieste dieťa som. A Beethoven bol šieste dieťa. S ním mám ešte to spoločné, že hluchňa. Už by bol čas písať symfónie, ale neviem noty. Aha. No. Takže, a tretí syn, a viete, tí dvaja jednostaj, toto a hento, a ten najmladší len pri tej peci, že takéto motivácie u mňa sú dôležité. To ma dožralo, že nikto sa do toho nemá. Každý by chcel len kurátorovať výstavy v Benátkach a to je robota to všetko dozbierať, pozháňať, dať do systému nejakého, osvetliť a to tak vyliezlo so mňa. V podstate som si pripomenul to, že keď som sa rozhodoval, že čo budem, tak som váhal medzi tým, že budem archeológ, historik, alebo maliar. Tu je to spojené. No, tak skončil som ako užitkový grafik, to tiež ako nebolo mi dopriaté. Užitkový grafik, ktorý ovšem úplne s archeologickou precíznosťou chodí do tých antikvariátov a múzeí a neviem kde. Do archívov. Do archívov. Pozostalosti hľadá. Áno. A ktorý to potom dá do takýchto... Začalo to tým, že s tým písmom to začalo, to som vám už hovoril, že som hľadal predchodcov tých mojich žiakov, ktorí začali robiť písmo tu na Slovensku. Hej. No a vyšiel mi z toho Benka a Juraj Linsbod. Juraj Linsbod mal 80 rokov a na uvedení tej knihy bol
Takže tam som ho len vyhľadal a som sa mu pripomenul, že kedysi som robil pre Opus, keď tam on robil výtvarného redaktora, a tak sme to... A začal som to zbierať. Išiel som do Martina a hľadal som tam v Bekovom archíve jeho písma. A to bolo prekvapujúce, ani nie tak prekvapujúce, lebo ja som v Benkovi mal troška iný vzťah, ja si ho aj pamätám troška osobne, chodil do nášho domu. Takže som sa tam začal prehrabovať v tých jeho veciach a podarilo sa mi sa do tých šuflíkov dostať. To nie je jednoduchá vec. To vôbec nie je jednoduchá vec chodiť po archívoch na Slovensku. Budú vám robiť z väčšinou prieky, to tam treba troška ako... Ja to volám metóda Bulldog. Metóda Bulldog spočíva v tom, že ja ich presvedčím, že je lepšie mi vyhovieť. Áno. Proste pustia ma do toho, neuhnem. No, napríklad teraz pôjdem do univerzitnej knižnice s dvoma tými knihami a jednu darujem do tohto, do požičovne, do čitárne týchto a druhá pôjde pani Kleinovej. Lebo keby nie ich, tak tú knihu neurobím, oni mi to... Tam si musíte vybudovať vzťahy na základe dôvery, že vám dovolia urobiť veci, ktoré sú ináč zakázané. To je naskenovať to. Lebo tam je alfa omega, že ja si všetko skenujem sám. Eventuálne syn mi to načíta a podľa toho, čo mu poviem, mi urobí, fotí mi. Môj syn je fotograf, ale ako tú konečnú úpravu si robím sám. A niektoré veci skenujem aj 4-5 krát, kým sú neni tak, ako chcem. Samozrejme, že to upravujem, tam píšem v tom úvode tej knihy, že niekde sú z toho len framforce, takže sú to digitálne rekonštrukcie, lebo v knižniciach sa knihy viažu, porezávajú, knihovníci píšu poznámky za, čo ja viem, za tých 80 rokov, čo tá kniha má. Tam je 4-5 nálepiek a niekedy obalka zmizne, hej? Alebo ostanú z nej framforce, alebo je osekaná. Takže tam, kde je biela plocha podkladová, alebo kde sú také šelijaké framforce papierové, tak to dám preč, nechám len tlač, pokiaľ je to biele, pokiaľ je plocha, nadloží sa to. Ale keď je tam komplikovanejšia kresba, tak sa nedá. No, ty strašne veľa roboty. Ja som pracovitý. To je zjavné. Táto kniha totiž obsahuje veľmi veľa. A pozor, to aby sme ešte tej prehistórii. No. Ja som, my sme s kolegom, ja mám kolegu a kamaráta zo školy, Pavla Chomu. Pavel Choma je teraz šéfom katedry, miesto mňa. A sme si hovorili, že čo treba urobiť, keď som už sa dostal na to profesorské miesto do konkurzu. Lebo po konkurze v 90. som začínal ako odborný asistent. Všetci sme boli odborní asistenti. Postupne sme boli odocentovaní a tak, lebo na to sú dosť všelijaké, niekedy aj nezmyselné, ale sú predpisy. Že čo treba urobiť? A sme si hovorili, nemáme časopis. A tak sme si povedali, že skúsime to s časopisom a vymyslel som, že ten časopis sa bude volať Grief Graf. Lebo to znie tak onomatopoicky, to graf, to je každému rozum, tomu každý rozumie a grif, no, uchopiť niečo. Mať grif. A grif, graf, no. To znie dobre, nie? Znie, výborné. No, ale už to zaniklo proste. Nebude grif, graf, no. Malo by, vyšlo prvé číslo časopisu Grif, graf, ktorý sa venoval práve tej tvorbe písma, tomu Benkovi a tak. A vtedy som si tak urobil také prvé kolo tých dejín. No a zároveň vtedy, popri tom mi tak napadlo, že však z toho urobíme výstavu. Pretože sa veci dajú digitalizovať, dajú sa zväčšiť. Tak som urobil také panely z veci, ktoré predtým sa nedali vystaviť, pretože, čo ja viem, je jeden exemplár slovenskej grafie zviazaný v univerzitnej knižnici. Tri čísla sú v Martine a tiež niečo je zviazané, nekompletné je to. A ja som mohol napríklad tie fulové veci povyberať a Paolo mi hovorí, však ja mám teraz perfektnú tlačiareň Epsonku, na archívny papier ti to vytlačím. Potom som si aj ja takú kúpil, takže tie repliky vyrábam ja. Mhm. Takže
tak vznikla prvá výstava v Martině, ta byla v roku 2000, při příležitosti tamhlejšího bienále knižného umění, a urobili jsme to v múzeu. Ta výstava vyzerala dobře, ta se vydarila a jako by bylo jasné, že se to dá vystavovat, že to může být aj zaujímavé. Já jsem to tak troška rozšíril, že ta tvorba písma, no, protože jsem věděl jen o dvoch, teraz vím o troch, možno štyroch autoroch prvorepublikových, kteří nakreslili písmo. No, Benka nakreslil těch písem vyše 100. A on to do nekonečna varioval. On to kreslil len rukou, ani nerysoval. To vždycky narekal nad tým, že keby mu to někdo prekreslil. Takže potom Martin Bajaník aj zdigitalizoval jedno jeho písmo. V tom Benkovi som ja jedno zdigitalizoval, ale neurobil som ho na sadzbu. To nie sú ani písma na sadzbu. Na to ja už sa ani nedám, aby som robil písma na sadzbu. A proste som tie titulky porobil s tým písmom. No a som si povedal, že toto, teraz som to dotiahol až po práce, čo vznikli u mňa v ateliéri, potom tých absolventov. Hej. Táto kniha napríklad je vysádzaná písmom Fedra, Petra Biláka. Som ho poprosil, aby mi to písmo dovolil použiť, on mi ho dal a je vysádzané jeho písmom, aj na tom upozorňujem, že je to celé kompletne od slovenského vzadu. Ja pozerám, či to je naozaj to písmo, a je to ono. Ukažte. Je to v tom písme. Vysádzané. Je, že? Bol taký trápny pokus o nonsensovi. Ale tu je, toto je Peter. Áno. Dano, je to Bilák? Dano, je to Bilák? No, áno. Je to podobajúci sa na Peťa Biláka. Áno, áno. A písmo tiež by podobajúci sa. Nie, to je hlas. On má hlas podobný Petrovi. Je hlas podobný Petrovi Bilákovi, ktorý urobil toto písmo. Takže tak to vzniklo. Potom som tú výstavu zopakoval tu v Bratislave v roku 2004 v Mestskej galérii. A tam som došiel po 70. roky, lebo zase to delenie, to periodizovanie, ono je to troška ináč periodizované, neviaže sa to na politiku. Z časti áno, samozrejme, lebo to je užitková grafika, ale z časti tie obdobia sú neostré, presahujú do seba a každé to obdobie na Slovensku sa vyznačovalo tým, že nastal totálny výmet a to, čo všade, diskontinuita. Ja, ako absolvent dvoch slovenských škôl umeleckých, Šupky a VŠVU, študoval som tento odbor, som sa nedozvedel v škole, že existoval časopis Slovenská grafia a Slovenský typograf. Do 45. vychádzali tieto tri. Oni nevychádzali paralelne, najprv vychádzala Slovenská grafika, vychádzala v rokoch 1921 až 1927, začali vydávať krúžok typografií, typografov ružomberských pri tlačiarni Páričko, pri Páričkovej tých tlačiarni v Ružomberku. Títo vydávali dva roky, potom to začal vydávať tu na Grémium slovenských tých tlačiarov, to už sa do toho pripojili nejakí Česi tu z Učňovky, pripojili sa nejakí tlačiari z Martina a oni do toho zaintegrovali aj maďarských absolventov z budapešťanskej umprunky, ktorí tu na Slovensku pôsobili. Hej. Avrel Paládi, Pál Kováč, Tichý. Tam je tomu venovaná celá kapitola. A potom ako zanikli, tie príčiny toho zaniku boli zrejme v tom, že mal vzniknúť nový časopis, ktorý bol už naviazaný na okruh okolo Šurky, ale nevznikol hneď, vznikol až v 29. sa volá Slovenská grafia a to už je iná kapitola, to bude druhý diel. Grafici okruhu Šur. A to neboli len Fula a Galanda, ktorí tam učili, ale predovšetkým Zdeněk Rosman, ktorý učil typografiu, ktorý prišiel rovno z Bauhausu. A
tí majstri tam, ktorí zároveň chodili na tie kurzy, treba ako sa tam priplietol mladý grafik, ktorý prišiel z Budapešti, Ladislav Čáder, ktorý tu chodil do školy, potom bol v Budapešti na Umprunke, ale začal chodiť na tie kurzy. No, a jeho dcera, Judita Čáderová, mi hovorí, a prečo si nedal do toho tvojho výberu môjho otca? Však som ti o ňom vravela. A ja hovorím, veď som to nestiel, veď to robím sám, vieš, ako je to. Tak sa na neho príde aspoň pozrieť. Tak som šiel, som sa aj zahambil a veru, on padol na zadok, zistil som, že Ladislav Čáder bol takým nepísaným žiakom Bauhausu, lebo nikdy v Bauhause nebol, ale kooperoval s ľuďmi okolo Bauhausu a potom za Irenou Blihovou prišli dvaja spolužiaci z Holandska, medzi nimi grafik Erik van den Linden, a oni sa pýtali Blihovej, že či niekoho má takého šikovného grafika, že by chceli do svojej agentúry, ktorá vznikala v Amsterdame. A rozhodoval sa bol potom aj šéfredaktorom UISO Julius Lerinc. No, medzi Juliusom Lerincom a Čáderom, a proste išiel tam Čáder už z takých alebo onakých dôvodov, ale bol 4 roky v Holandsku. A tam začal spolupracovať s okruhom absolventov Bauhausu. A spolupracoval na dvoch knižkách o typografii a začal kresliť písma. Všetko len rysované, konštruované písma na milimetrovom papieri. Ten je nakreslil 72. Sú skvelé. Sú tak dobré, že ja som urobil aj výstavu. Bola v tomto. V umeleckej besede. To bolo fakticky pri 100. výročí jeho narodenia. Samozrejme, kultúry reaktory z týždňa, tí tam ani nepáchli. Čo si budeme hovoriť? No. Ignoranti sú to. To len Big Beat. Zrejme bol nejaký koncert zaujímavejší vtedy, alebo niečo také. No, niekto, alebo nejaký slováte možno vyšla nejaká kniha. To človek nestíha. Nie, ignorancia. Lebo tam je iba jeden. Tam je redaktor. Ignorancia. Jeden redaktor, podobné ako... Však máte moju žiačku Pčolovú tam, nepovedala, že je tá výstava. No ale ona len obrázky vyberá. Však ja by som dal obrázky. Takže to je áno, Čáder. Áno, hlapíme sa za to. To bude ten okruh, to bude ten druhý diel. No a samozrejme, maďarská skupina umelcov, ktorí prchali pred Horty. Zase nebudeme nič zastierať, boli to komunisti. Eugen Krom, to je ten, čo mal tú súkromnú školu, ktorú mu tam sprostredkoval, doktor Polák. Ten tam vytvoril kolekciu asi 35 plakátov výstavných. Tam boli veľmi zaujímavé výstavy. Košickom? Áno, v múzeu Košickom. A tie sú skvelé, tie plakáty. On potom odišiel do Talianska, neviem, koľko tu pôsobil, 5-6 rokov, ale tam boli aj iní, aj košickí umelci, ktorí boli napojení na tú budapešťanskú avantgardu. Jedna časť z nich skončila v Bauhause, ako Mohojnáď, alebo Breuer, alebo... Mohojnáď určite, ten bol aj Bratislave potom na Šurke, mal 5 prednášok. Jan Čichot, významný, ako jeden z najvýznamnejších modernických typografov, bol tu. Na škole umeleckých remesiel, tam na Vazovovej sa rozhodovalo aj o typografii. Nie len o miliónoch. Takže tam mal prednášku, o čom to bolo, o typizácii. Modernisti bauhausovskí boli posadnutí typizáciou a normami. Normy. Áno, to vtedy sa založilo, v podstate z toho vychádzame doteraz, že A4, A3, A5, na to sú, podľa toho sú tlačiarne. To oni vymysleli? V tej dobe, v tej dobe sa to začalo, neviem presne či oni, ale on o tom mal prednášku. Presne o normalizovaných a typizovaných formátoch. To bol problém moderný, vyrábať všetko.
lacno, rýchlo, bez ornamentu. Petržálka. Áno. To je také, povedzme, nepodarené dieťa moderné, alebo proste tam sa ukázalo, že to nefunguje celkom. Preč s ulicou, preč s ornamentom. Ne? Benka na to nezareagoval, ne? Benka chcel ornament. On vychádzal z kyselovho ornamentu a z toho takého zvláštneho českého fenoménu, ktorý sa nazýva rondokubizmus. Také, ja neviem, ako keby hranaté baroko, niečo také. Mne to viac evokuje baroko ako samotný ten kubizmus. To sa vyvinulo v Čechách ako taký skoro oficiálny štýl, veď tuto, v tomto okolí, tuto. Jak sa volá tá ulica, Dan, kde si mal to podkrovie? To je kubistická stavba. To je tu v štýle rondokubizmu. Aj tu, tuto, na Palisádach, je tam jeden, na Panenskej jeden dom taký, alebo legionárska. Takže v tomto štýle začínal troška, toto bol taký dozvuk secesie, ale už všetko také prihranatené, niekto radikálnejší kubista, ale tie vplyvy kubizmu sa napríklad objavili aj v Benkových písmach, v tých lomených hranách. Ne? Tam je určitá podobnosť treba s Vojtechom Preissigom, aj keď on nebol taký poviem, profesionálny typograf, ako bol Preissig. To boli veľmi individualistické tie jeho písma. Preissigovými písmami sa sádzalo, on ich, neviem, či ne aj vyrábal. Alebo mu ich robili nejaké písmo, ale ja nie, ale sádzalo sa tými knihami, tým písmom Preissigovým u Záprvej republiky. Ono teraz je digitalizované, takže Benka. Potom som prišiel na Vodrážku, samozrejme. Na Kováčika. A zabudnutého Kováčika potom. A to o tom ako keby ani veľa informácií nie je. V 53. Kováčik umrel. Andrej Kováčik bol jeden z najznámejších slovenských výtvarníkov medzivojnového obdobia. Veď ilustroval Šlabikáre, Vodrážka, Šlabikár, nie, učebnice. Benka ilustroval Šlabikáre, učebnice. Benka ilustroval Slniečko, ale tuším len jedno číslo. Kováčik jeden ročník, Fula. A Slniečko bolo už v režii Vodrážku. Jaroslava Vodrážku. Vodrážka bol do Martina poslaný. Neviem presne, kto ho tam poslal, kto bol tým, či to nebol náhodou aj Vidra, ktorý založil tu na školu umelecký remesiel, ale on dostal proste príkaz, befel, že ideš do Martina. A keď prišiel do Martina, tak bol strašne sklamaný tým, že je tam bláto. No on už v Martine bol, ako keď chodil na Vandry na Slovensku. Musel kúpiť tie galoše. Galoše, áno, galoše. Martinčano volali Kalužiar ešte za môjho detstva. Ani naša ulica nebola asfaltová. No. Martin mal len jednu ulicu, tá nebola dláždená. Od evanjelického kostola po katolický kostol. Však to bola polodedina. Takže v tomto prostredí vznikla určitá duchovná atmosféra, ktorú on vnímal, on nerozumel. Porozumel jej, dobral si Elu Vanovičovú za ženu, zemianského rodu, turčianského, vanovičovského, Julovanoviče z toho rodu. A Martin ostal až do Češi-Peši. Ten fenomén Martinu v tom období bol daný tým, že tam bola neografia a Matica? Neografia vtedy ešte nebola. Nebola vtedy? Bol vtedy knihtlačiarský účastinný spolok. Ten vznikol ešte v minulom storočí. A Matica, ktorá obnovila činnosť v 19., lebo Matica nevykonávala činnosť. Ale napríklad tam bola taká budova, kde bolo potom armádne divadlo, kde je teraz divadlo Martinské, ja neviem, ako sa teraz volá, za bolševika sa to volalo SMP. Teraz sa volá Slovenské komorné divadlo. Tak, ako komorné divadlo sa to sprofesionalizovalo, ale tá budova sa volala kasíno. Kasíno, áno. Kasíno, tam bola stará budova tohto, múzea, potom postavil Harmin z 30. rokov novú budovu na kopci, postavila sa nová budova Matice, postavilo sa ústredie slovenského hasičstva, to bol významný kultúrny fenomén hasiči, postavil sa tam ústav pre zveľaďovanie živnosti. Tam napríklad v rámci toho ústavu pre zveľaďovanie živnosti viedol Vodrážka kurzy pre typografov. A Vodrážka pracoval v kúse a tam stále spomína, ako chodil do kúšu, ako tam mohol vojsť,
Ja napríklad ako syn dlhoročného pracovníka Matice slovenskej osvety a neografie som do Martinskej neografie nemohol vojsť. Riaditeľ povedal, že on by potreboval výtvarníkov mať ako zločincov na každej vrátnici, aby mu tam neliezli a neurýchlovali tam niečo a no proste nemali sme čo hľadať v tlačiarniach, lebo by som nedostal kšeft, keby som nezaručil to, že bude vytlačený. Lebo ja neviem, keď robíte niečo na výstavu, ktorá bude 10. maja, tak ten plagát by mal byť týždeň predtým voľný. No a skúste, urobíte plagát za komunizmu, sme robili plagát pol roka predtým a bol veľký kumšt to vytlačiť, to nešlo len tak, to ste si museli takzvané vytvoriť vzťahy. Nebolo to na tej úrovni ako Benta, ale vzťahy sa vytvárali. Ale vzťahy sú vzťahy zase, no. To sa hovorilo, že dohodneme sa. Jasne. To som nosil taký šúkov 100 korun. Áno? Áno. Tak sa to robilo. No, tak jasne. Takže... Preto v tom Martine to vzniklo. To vzniklo, samozrejme, Martin bol neoficiálne hlavným mestom až do toho 19. A tí starí Martinčania ako národovci, tam vznikla Martinská deklarácia, boli sklamaní. Ja neviem, Naďa Hejná herečka je z rodu Pietorovcov. A ona teraz spomínala, bol taký film, on je nakrútený v 90. rokoch ranných, kde už nehovorí, že kto čo spravil pre národ, ale pre Martin. Potom tam vznikol taký martinský lokalpatriotizmus. A v rámci toho lokalpatriotizmu tam vznikol taký jav, že oni boli akcionári KÚSu, Kyštlačiarskeho účastieného spolku. A keď rozbehol Hronský tú veľkú aktivitu vydavateľskú s Krčmerim v Matici, tak ich ten KÚS ich pumpoval, no, veľa pýtal. A oni chceli mať svoju tlačiareň. Tak kúpili tzv. Novú knihtlačiareň, ktorú tam mal pán Novák a Dušanov Šulcov, toho typografa, otec. Kúpili tú knihtlačiareň a to pod hlavičkou tej knihtlačiarne začali budovať, oni to potom premenovali, že Nová knihtlačiareň, teda Neografia. Niekedy v 38. sa položil základný kameň, vzniklo to ako akciovka, ktorú mala Matica ako hlavné slovo, pozhaňali peniaze a vybudovali tú tlačiareň. No a tá tlačiareň sa spustila niekedy v 41.2. Čiže tam vznikla taká situácia, že slovenský štát mal prebytky hospodárske, obchodné s Nemcami. A chceli to vyrovnať nejakým bartrom a na tom zozname tých tovarov boli aj tlačiarenské stroje. Tak potom Cincik vycestoval do Heidelbergu a doniesol veľmi kvalitné Heidelbergy, Nemecka. No a tam sa spustila výroba a na čom oni potom vyrovnali tie dlhy. Mali 10 miliónov alebo koľko slovenských korún dlhu, to je dosť. Možno 15. Neviem presne v dnešných reláciách, ale môže to byť tak ako 10 miliónov eur. No. A oni si na to zarobili celým tým systémom obchodným, aký mali, a tlačili bankovky. Tlačili 5 korun, 10 korun, 20 korun, 100 korun, 1000 korun to tlačili vo Viedni, ale tlačili bankovky a na tých bankovkách vyrovnali ten dlh. Jedna vec ešte je taká zaujímavá, že ste hovorili, že tie etapy nejaké, ktoré súvisia akoby s politikou, každá znamenala výmet a začalo sa znova tak. Áno. Ale v prípade, zase to je také zaujímavé, že v prípade niektorých jednotlivcov práve človek vníma takú zaujímavú kontinuitu. Napríklad ten Štefan Bednár, o ktorom sme tu predtým rozprávali, my sami dvaja, tak tu hneď vidíme na začiatku obal knihy od zaujímavého talianského autora menom Benito Mussolini, Fašistická náuka, to je z roku 39. Hneď pod tým je pravdepodobne filmový plagát. A nie, pravdepodobne určite. Je to tu aj napísané, presne tak. Z roku 1957 a film sa volá Nikdy viac. Áno, je tam rozlámaný znak.
rozlámaný fašistický znak, čiže akože protifašistický film. A to ani 20 rokov neprešlo. Zajistie ste si všimli, že to tak autor vybral. No áno. Najprv som rozdiel, či to mohla byť náhoda, ale potom som došiel k tomu, že to musí za tým cítiť autorský rukopis. Takto. Mňa, to je zvláštne, že títo, to som len chcel povedať naozaj. Mňa v poslednej dobe nesmierne zaujali dve knižky. Roznerové spomienky a Hečkovcov, denníky Hečkovcov. No a to si prečítajte, to sú presne z protikladných táborov, už komunistického tábora, názory na tie isté veci, na tie isté udalosti. Takže keď sa tak posudzuje niekto užitých grafikov, že sa ohýbali, že slúžili moci, tak lebo boli užití grafici. A to poprvé. Po druhé, nájdite mi nejakú inteligentnú osobnosť, ktorá vedela cez toto všetko preplávať. To sa asi aj nedal. To mohol vystúpiť. Minimálne, pri najmenšom to bolo veľmi ťažké. A tie premeny tých ľudí samozrejme súviseli s týmto. Nie, niekedy, ja som zažil takéto premeny len tri. Lebo keď bola treba zmena peniaze, ako narodil som sa do komunizmu, takže čo ja o tom, to len ako z rozprávania starších a tak viem. Pamätám si staré peniaze. Ale pamätám si v 68. potom tú normalizáciu sa vymenili redaktori vo vydavateľstvách. Aj výtvarní redaktori sa vymenili. Tá istý spôsob práce, ktorý sa vyvinul vo vydavateľstvách, sa rozsýpal. Ale aj v 89. Každá zmena, taká revolučná prúdka, to pôsobí aj škody. Celá tá vydavateľská štruktúra Slovenska, kde boli vytvorené profesie, to sa rozsýpalo. Ja som sa živil hlavne knižkami. A potom nič, nula bodov. Treba mi spisovateľi povedal redaktor spisovateľa, že prišli tu takí dvaja ekonómy, dali si na hrbu knižky a hovorili, toto môže ísť, toto nie, tomu to nedávať. A hovorím, daj mi takú robotu. Tvoje knižky sú na tej hrbe nedávať. Aha. Fabuloval, on robil. Takže takto vzniklo, ako Tatran. Pani z Tatranu mi hovorí, že a vy aj učíte? Hovorím, áno. A my by sme chceli učiť u vás, ako sa robia knižky. A ako to chcete učiť? Máte počítač? My sme chudobní, my nemáme počítače. To proste celé sa to muselo stavať od znova. A samozrejme, že došlo aj škoda. No tak moja generácia bola odpísaná. Už v tejto novej dobe, ja som potom si povedal, nebudem už robiť na zákazky, toto je aj dôsledok toho, zase je to dôsledok určitého trucu. Nechcem konkrétne spomínať. No. Takže v škole, áno, nerobil sa archív. No mňa to, zase nemám adekvátnejšie slovo na to, iba že sralo, neskutočne. Poničili sa komunistické archívy. Tam sa stávalo, tam zatekalo. A ja som potom taký tartas narobil a vyhrážal som sa tým mojim nasledovníkom v škole, že neodvážili sa vyhodiť ten môj starý archív, idem ho teraz upratovať. Že napríklad, keď sa robila prvá výstava po revolúcii zakladateľov školy, tak sa zatelefonovalo na Omprunku, máte nejaké fulové práce? Máme. A poslali. Veď Vysoká škola výtvarných umení nemá archív prác svojich študentov ani absolventov. Majú grafici, ja som viedol, ten môj komunistický mi zničili, nechcem povedať, že to bola pani Bojsová, no ale tá správkyňa budovy, pretože som tvrdil, že záchody smrdia, tak vždy cez prázdniny a počas stavby štyrikrát ten komunistický archív vyhodila do mokrého. Nakoniec z neho ostali len také spuchnuté kusy papundeklova papiera. A komunizmus nie sú dejiny? Takisto, ale na čo sa máme my poučiť? Takže takto, viete, že takto vyzerajú slovenské dejiny. To samozrejme Štefan Bednár, keď sme pri Štefanovi Bednárovi. Štefan Bednár, my sme strašne nemali radi, moja generácia.
My sme ho považovali za úplného trotla, komunistického prdolíza, že nič nevie. No, on vie? O tom sa dá zase dočítať trochu v tejto knihe. Áno? Ľubomír Longaver o sebe a svojej práci. No, to vychádzajú také, že umelci o sebe o svojom diele, žila som s Picassom. Áno. Ja nemôžem. Áno. Bude o tom Geršová rozhodovať? Ja o tom rozhodnem. Budem niekoho prosiť, že má urobiť knihu? Tak ja napíšem. Správne. Tak to začalo tým časopisom. No, ten Bednár. Štefán Bednár. Bol veľmi nadaný, on ako 16-ročný prišiel, čo 16? Nemal ani 16 rokov, prišiel do Prahy. Nezakecali sme sa? Sme na besede, môžte. Prosím? Môžte. No, prišiel do Prahy, on tam bol prijatý nejako podmienečne na tú úplnku, že nemá ten predpísaný vek, takže musí mať prax. Tak niekde tam praxoval u nejakého výrobcu bíčov, býval na nejakej robotníckej ubytovni, potom nastúpil na tú úplnku, ale podľa toho, čo som vyrozumel z jeho pamäti, z jeho archívu, tak tam bol rok. Za ten rok má vysvedčenie, čiže má len jedno vysvedčenie z prvého ročníka. Bol u významného grafika českého Vratislava Huga Brunera. A ten Bruner potom umrel a on zrejme stratil protektora, alebo čo? Podľa mňa pohorel na deskriptíve, alebo pohorel na tom, že to nebol Benka Bednár, bol bohem. Taký, no, ako sa povie, oprsklý. Benka bol strašne úslužný, solidný, preto ho aj nemali niektorí radi, že tvrdili, že sa podlizuje bohačom. No. Takže Štefán Bednár toto skončil, to štúdium, potom bol nejaký čas doma, akože zo zdravotných dôvodov, to tam tak zahmlil, a potom znova prišiel do Prahy, no mohol mať 18 rokov, a presadil sa. On sa presadil, ako kresel v Lidovkách. Tam napríklad tam v tej knižke nájdete tieto kresby z Masarykovho okruhu. To sú veľmi zaujímavé veci. A v 33. napríklad urobil knižku s nejakým takým zaujímavým, ani nie zaujímavým nejakým úradníkom, básnikom, sa to volá z neznámych príčin. To je vyslovene avantgardná kniha. Samozrejme urobil ho v českom prostredí. Áno, už darujem mu do toho novoznikajúceho múzea, kúpil som mu za 10 korún. Áno? Áno, však ja robím tú zbierku, tých 7000 vecí som takto získal. Miro Cipa mi dal 1000 vecí, z toho 800 originálov. Lebo musíme vytvárať tlak na takých ľudí, ako je Rezník. Tu je ten Masaryk v okru. No. Takže Bednár potom pribol v Paríži 2 roky a tam on sa nejakým spôsobom dostal k takým ľuďom, ako je Franta Tichý alebo Zrzavý, tam v tej kolónii okolo Václava Nebeského. Nebeským bol sused v jednom dome. Na ne sa šeličo aj nalepil, ale ináč tam živoril. A živil sa tak, že kreslil naďalej do tých Lidoviek a dostával, tuším, 170 korún za kresbu a z toho potom v tom Paríži žil. No a nejaké také príležitostné zárobky a tak. A keď prišiel z Paríža, tak sa ho ujala skupina ľudí okolo Jana Smreka. Okolo vydavateľa Mazáča. A tá bola napojená na okruh, okolo Hoču. A Hoča začal vydávať časopis, teda okruh okolo Hoču, šéfredaktor Rudinský začal vydávať časopis Slovenský hlas. A tam Bednár mal pravidelne nielen karikatúry, ale tam robil detskú rubriku, ilustroval. Proste pohyboval sa okolo týchto ľudí. Tam to zase tak troška zahmlil. Čiže Hoča. On tam píše, že bol členom komunistickej strany Kostufry. Tu je, nemáme dokument, hej. Ale vieme, že 1.1. sa zamestnal v Bratislave u Šania Macha na úrade propagandy. Preto robil toho Mussoliniho, preto robil hlinkové známky, prvé slovenské s hlinkom, to robil on, preto robil 100 korunu z jednej aj z druhej strany a robil 1000 korunu. No a ja osobne, to ešte nemám všetko preštudovať, ale domnievam sa, že on robil aj návrhy, aj nejaké panely na tú tzv. Antibolševickú výstavu.
Takže, ale nepopierateľne sa zapojil do povstania. Takže čo sa stalo? No v 45. bol Bystrici a bol aj zavretý potom. No v 45. začal ľudí preverovať. Bola vytvorená komisia pre očistu verejného života a tam mala aj sekciu kultúrnu a jej šéfom, alebo výtvarnícku, špeciálne výtvarnícku a jej šéfom formálne ako prezidiálny šéf Slovenskej národnej rady bol Martin Martinček. Ale hlavným žalobcom bol Štefan Bednár. A tá komisia mala, to bolo niekoľko kvôl toho preverovania do 48. To prvé zasadnutie, kde bol Bednár tým hlavným žalobcom, prebiehalo tak, našiel som zápisnice z toho, on ich mal v archíve. Takže trebárs udelili Andrejovi Kováčikovi za nedôstojné správanie slovenského výtvarného umelca doživotný zákaz pôsobiť v kultúre. Ludovít Fula dostal 5 rokov zákazu pôsobiť v kultúre. Alebo Venka 5 rokov. Akože za slovenského štátu sa angažovali nejak. To bol dôvod nejaký oficiálny. Tam ešte písali, že čo, kto v čom sa previnil. Tomuto vytýkali arizáciu, že arizoval nejakú odstáren Kováčik. Kováčik to popieral, ale vytýkali mu, že dostal 90 000 honorár za jak si podávajú gardista s SS-ákom ruku. A on to priznal, lebo to je podpísané, to je signované, ale že nedostal 90 000, že si môžu pozrieť jeho daňové priznanie. No, oni potom bolo druhé zasadnutie v 46. a tam to už malo povahu verejného súdneho procesu a tí výtvarníci tam aj sedeli. Takže potom sa si kladli otázky z pléna, vykrikovali na seba a došlo tam medzi Bednárom a Kováčikom zrejme k nejakému konfliktu. Tam sa popisuje len, že došlo ku konfliktu. No tak to už moja fantázia môže, vej. A samozrejme sa obviňovali a vtedy pri tom preverovaní v tých zapisniciach je priznal Bednár, že tam u toho Šaňamacha bol. A že vykonal aj niektoré práce. Čiže, ale zároveň treba povedať, že Bednár za slovenského štátu urobil niekoľko veľmi pozorhodných knižných obálok pre Tranocia Mikuláši. A robil spolok priateľov krásnych krých SPKK. Tam takisto urobil niekoľko knižných obálok, ktoré sú mimoriadne zaujímavé. To je to, čo som si hovoril, že áno, že on mal talent. Napríklad v 53. robil demokratov Janka Jesenského. To má atmosféru. Mne sa to zdalo úplne debilné, keď som bol šupkár. My sme takým pohrdali. Ale teraz, po rokoch, keď to vezmem do ruky, to má atmosféru. Má to atmosféru Prvej republiky. Samozrejme, tam človek pozisťuje všelijaké špeky, ktoré priamo súvisia s veľkými dejinami a osvetľujú mnohé veci. Čo ja postrádam ako slovenskej kunsthistórii, že keď sa číta z kníh, no tak z akých kníh, no väčšinou komunistických. Tie boli cenzurované samými autormi, treba ísť do prameňov, treba to hľadať, ňúrať a nájdete také veci, že to je to zaujímavé. To nie, že to je bezdejnosť, neboli napísané tie dejiny, ale toto napríklad mne sa zdalo, že takúto knihu urobím za celú Prvú republiku a že nebudem vedieť, čo tam dať. A keď som to začal v druhom kole, v treťom kole zbierať, zhromažďovať a digitalizovať a tým, že to dávam vedľa seba počítači, tak ako mi vznikajú súvislosti. A človek si to spojí s tým treba čítať tie pamäti a treba všetko hľadať v korešpondencii. Tak ako čo je ďalší ako môj tento, že som sa zaujímal, že kto robil tie známky slovenské, tie kniežata. Čo bol ako, to bolo za môjho detstva obľúbený artikel. Máš kniežata? To bolo skoro také populárne ako mongolské trojuholníky, alebo známky Tuvy. Tie boli veľké, farebné.
Tak tie kniežatá robil, navrhol Jozef Cincík a americkou retušovi vystriekal Jozef Vlček. Teraz ja som sa pýtal na toho Vlčka v Martine. A Martinčania mi povedali, aha, Vlček, samozrejme. Veď on robil vlkotlači v retuši. A robil tam aj návrhára. A celý ten príbeh, našiel som jeho dceru, ktorá je po porážke. No a bola jeho pozostalosť. Tak som tam doviedol pani Kováčovú, riaditeľku Turčianskej galérie k nemu. No a povedala, že no aj by ma to zaujímalo, ale nemám peniaze. Hovoril som to aj manželovi, keď bol za Fica šéfom odboru umenia. A on povedal, no nemám už ani floka. Potom mi volal druhý raz a ja hovorím, ja vám môžem dať 20 tisíc, chcete? Tak som tú pozostalosť kúpil. Teraz bola s nej výstava, čo váš časopis o nej ani neštekol. A to je mňa. Tak lebo teraz táto kniha vyšla, nemôžeme. Tak si pozrite tam toho Vlčka. To je veľmi zaujímavá osoba. Ako? Ale v 2004 som predsa tu vystavil jeho veci. To ešte týždeň neexistoval. Ako sme ešte o tom. Ale nenapísal. Ale písal o tej výstave on. Veď mal som s ním rozhovor. Áno, veď ja sledujem vaše, ja som špecialista na vás. To, áno. No, áno, robili sme vtedy rozhovor. To a ten Šut, čo napísal, že sme cicavice štátneho rozpočtu, napichnutí na štátny rozpočet, v tomto, to bolo čo? Šut? To bolo, ja som vyvolal občianske hnutie za vznik umelecko-priemyslového múzea a dospeli sme k tomu výsledku za 10 rokov, že nejaký krajcer tam dal podpis. Aj to, keby sme nerobili náklad, neurobí. Lebo my sme chudobní, my musíme toto, my musíme vyzlatiť ornamenty v redute a tam vás nepustím do tých kasární, tam sú predpisy na múzeum a hovorí, že to ťahám z pivnice, koľko razy. Neuveriteľné, čo sa nedá tu na nič urobiť, to len Penta rozhoduje na Vazovej, čo tu vznikne, čo sa predá, čo sa nepredá. Lebo ten odkaz znel, že eventuálne by nám mohli dať na to múzeum Cvernovku, tú ružovú. Áno, ten vyhorel. Ten zámok, čo potom vyhorel. Áno, no. Odkaz. To bol iba taký odkaz. Neformálny. Telefonický odkaz. Áno. Pár z nich hovoril, ja som počul, že Design Centrum aj tak zanikne. To hovoril v programe Umenie. Zaredigovania Alexandry Kusej, ktorý som zavolal a povedal som mu, chcem mu odpovedať. Nie, to nemôžete, ja chcem pohodovú reláciu. No ja ti dám pohodu. Potom sa čuduje, že ja ju nemám rád. No. Otečko, že I want pohoda every day. No. Ale aká pohoda, veď vidím, že ja som profesor, prvý prvoročný profesor mojho fachu, sme dvaja. Že vidím, že všetko vychádza na vnívoč, sa to tu blundruje, všetko ide do smeti. Národná galéria to nezbíra, lebo nemá peniaze. Hovorím, oni vám to dajú. Nie, nedajú nám nič. To už mám 7 tisíc vecí a to mám rozjednaných ďalších, povedzme, 15. Lebo naša alternatíva je, nie, že to pôjde do Londýna, do Sotheby's, ale do smeti. Tak to je moja alternatíva. Tak toto zbieram. Po antikvariátoch vymámim od toho, tam v tej pivnici, čo tak keď sa od neho vymámim vždy obálku, a vyšiel len obálku, tam to vnútro ma už nezaujíma. Takto som zozbieral tie veci, trebárs mi dali pozostalosti. Všetci sú oslovovaní a dávame to dohromady. Tak sme vytvorili tú skupinu asi 5 ľudí. A teraz už asi aj dostaneme nejaký plac v tom múzeu. Či v tých kasárniach. Lebo zase to by sa, zase oni musia kasárne opravovať, lebo to nemôžeme tam ísť, lebo a tam treba sa spredať ten dom umenia a tých 6 budov v strede mesta, predávať, kupovať, zlátiť, objednávať, tendre vypisovať, kultúra je v ryti. Tak je to. No, nie je úplne, pretože ste tu aj vy, aj ďalší ľudia. A... No ale ako ja mám existovať bez podpory no. Týždňa a SME? A SME mi zatají, že som vystúpil v umeleckej besede, teraz na tom onom. Že povedal mi Šani, že to sa tam nehodilo.
Ja som tam nevystúpil. A som mal dosť dôležitý príspevok k tej veci. Prečo sa začala revolúcia v umeleckej besede, viete? Bol som tam, pamätám sa na to. Áno, a viete, kto to začínal? Tipujem, že aj vy ste tam boli nejak zaangažovaní v tom. Či ja som to čítal do prehlásenia. Videli ste niekedy z toho fotku? Ja som tam bol osobne. A cvakali tam aparáty. Ja som tam bol. No. Ja som to dozvedel od Ivy Mojžišovej vtedy. Že, tam, no? Že to tam je, tak tam sme boli. No. V tú nedeľu. To nikto nevie, ako to vzniklo. Tak toto je všetko, preto som tam šiel a povedal toto. O týchto praktikách. Ako vznikne nejaká Danubiana? Však si to uvedomte. Od 17. júna minister kultúry vie, že má 12 miliónov. A vypustí to 23. decembra, keď idú všetci na prázdniny. A nikomu o tom ani nehlesne, je to tajné. A potom povie, že to ministri, minister Mikloš a minister Dzurinda viazali na Danubianu. A potom vysvíte, že na Danubianu ide len 7 miliónov. A že 500 tisíc ide do Budmeric. Do tých Budmeric, ktorých spisovateľov vyhnali, a teraz idú za 500 tisíc ich opravať, lebo už to tam niekto vykradol. To je aké šetrenie štátneho rozpočtu? Čo je nenehali na pokoji? Golf tam chcú hrať. Tak to je. To je tá vaša, ten pravicový fundamentalizmus. Čo, ale ja musí nie, byť aj ja, štátne. Ale, aj štátnom sa dá kradnúť, aj v súkromnom. Priatelia, tento človek tu zo mňa robí pravicového fundamentalista, ale ja ním nie som. Ja ním nie som. To vám len vystavujem účet za tých 6 rokov, čo ste mi mohli pomôcť. Pomoc som potreboval v tejto veci. Takže tá vec sa už rozbehla. No. Pokiaľ budem žiť, tak urobím ešte tie ďalšie diely. Druhý diel bude Šurka, tretí diel bude Slovenský štát. Samozrejme musím prepátrať všetky tie vzťahy, aby som osvetlil všetky tie veci, aby som nikomu neublížil. Lebo už som jeden konflikt kvôli Jozefovi Cincíkovi v tomto smere mal. Martine, kde oni tvrdili, že to nie sú podpísané jeho kresby, tie antisemitské kresby v časopise Kocúr, a ja som analyzoval tie kresby a... No. A sú, jeho? Myslím si. Tam samozrejme je tiež taká vec, že v archíve ako je nespracovaná časť. Samozrejme, ausgerechnet, je to korešpondencia medzi redaktormi Kocúra v Kanade. Je nespracovaná. Keď som sa opýtal, že chcem ísť do bankového archívu, tak mi povedal, nie je spracovaný. Jak to, že nie je spracovaný? 30 rokov po smrti? Potom som si to vynútil a oni sa ma pýtali, čo chcete. Tak ja neviem, čo mám chcieť, pustite ma tam. Sú to tri skrine, nemôžete. Tak som tak posledky, až na konci výskumu sa dohábkal, že toto. Ano, chcel som bankové husle. Nakoniec ja som išiel za synom bankového právnika, Ivanom Kordošom, ktorého som poznal z detstva, a hovorím mu, nemáte nič z banku? No niečo tam je, pozriem sa. Lebo jeho otec bol vykonávateľ bankovej závete. No ale ja som v tom 25 rokov nebol, potom mi volal na druhý deň, ty človeče, tu sú bankové pamäti, druhý diel, ale ja to neviem čítať. No. A tak som sa dopatral k tomu, že je zložka 2/G, pomlčka husle. G19, pomlčka husle. Ja hovorím, keď to on takto mal urobené, a on mal celé svoje dielo skatalogizované v takých albumoch, kde je ten zoznam? Keď je 2G/19 v zátvorke husle, keď on mal knižnicu katalogizovanú tak, ako je v univerzitnej knižnici, ešte takto to vyliezalo navrch, tak si to môžete... On nemal zoznam svojich prác? Samozrejme, že mal. Nemáme. Nič sa nedá, nemáme, nemôže sa, nemáme peniaze. Ja som tu len taká maličká myš. A potom sa čudujete, že ja som jedovatý, povedzme, na istej inštitúcie.
Tu máte dôvod prečo. Pre neuveriteľne hnusné stanovisko Slovenskej galérie k tomu múzeu. No to je taká znožka arogancie na dve strany. Ja sa neviem domôcť niečoho, že kurník, tak to bude niekto so mnou jednať? No nenehám si to. Tak ako som si v škole nenehal. Keď to presiahlo určité hranice, neposlal som tam najvyšší kontrolný úrad do školy. Lebo žena ma odhovorala, potom to zneužijú Kulichovci. Ale na design centrum som poslal. Na tú fabriku. A pán Vavrinec, hlavný kontrolór z ministerstva kultúry, mi povedal, pán Ogavera, chcete zničiť design centrum? Tak len tam pošlite najvyšší kontrolný úrad a bude po inštitúcii. No, tak mi čo si trklo v hlave, urob to. Tak ako mi teraz povedali, že ak chcem všetko zničiť, tak nezačnem rýpať do privatizácie domu umenia. Čo privatizácie, čo tam... Proste a koľko rád ho chceli predať? Trikrát. Čo ja viem. No. Čo na to šiajú paprčami? Pritom to je stavané z výtvarnických peňazí, z fondu. Fond to začal stavať. Však tam prebeli, ja som tam inštaloval 66. výstavu užitého umenia. Ako šupkár, nás tam zobral Laco Čistárik. Tam prišiel Lord Snowdon, ak viete, kto to bol. Manžel sestry anglickej královny. Tej jaskyne. Ona sa vydala za fotografa Tonyho, Tony neviem aký, potom bol Lord Snowdon. A tým pádom, že bol členom kráľovskej rodiny, tak bol predseda britskej sekcie pre dizajn. A bol vyjednávať výstavu britského dizajnu a prešiel si tam dom umenia a povedal, to sú veľmi krásne priestory. Kde sú? No. A potom sa zastavil pri nás, lebo sme valčekovali latexom paneli, to bola novinka. Valček a latex. A sa opýtal, čím to robíme. To není história? No je. Tam neprebehli kvalitné výstavy? Vysoká škola výtvarných umení má 1% nezamestnaných absolventov. Neviem, kto to robil. Ja som mal 100%. Všetky moje... Daniel, je nejaký nezamestnaný z mojich absolventov? Asi nie. No, takže nie granto žrúti. Nie. To mnoho výtvarníkov si financuje svoju robotu z toho, čo zarobí inde. Tvorbu, myslím. Takže treba nás rehabilitovať týždni. Treba dať priestor tejto aktivite, múzeum. Treba ma pochváliť, samozrejme, a potom nebudem taký jedovatý. A treba trošička začať robiť poriadok aj v rezorte kultúry, lebo ministerstvo kultúry sa zmenilo na realitnú agentúru. To nie je ministerstvo kultúry. Takže samozrejme, že sa potom hnevám, keď hlavného realitného agentúra označíte za skúseného manažéra. Lebo ja som si myslel, že napríklad minister Tóth, že je len taký trotlík. Kdeže? Horšie. No, chcete sa niečo opýtať? A môžete, nemusíte kľudne, ale môžete sa osobne opýtať. No, Ľubomír pýtajte Lokavera. Sa. Môžete kľudne aj teraz. Počíni, že si mám dobrú náladu. No, treba využiť. No, treba využiť. Pokiaľ sa nechcete opýtať, môžete sa opýtať, samozrejme, osobne. Dáňo, opýtaj sa ma, dáčo. Koľko vážim? Koľko vážiš? 114. No, to je dobrá váha, to je poriadku. Zlá! Prečo? Je to veľa. No, tak je to také závažnejšie potom všetko. Kľby ma bolia. Opýtaj sa ma, že Daňo, na čom robíte? Na čom robíte? Koho robíš? My si pýtame. Na Macintoshi. Stále som Macista. Od toho 93. Takže, ďakujem. Ďakujem.